Výborné. Takže budú to buď teda čašničky, alebo sestry. Áno. Viac mi prídu tie sestry, akože dve vrchné sestry, z toho jedna je... Z toho Monika. Jedna je Monika. Alebo zubár vo Vranove. Ktoré zuby vás volia? Dve vrchné. Jaj. Tak môžu byť dve vrchné stoličky, no. Aby to bolo korektné. Zase raz východňari remizovali v Bratislave 2-2. 2-2 remíza. Dve jogurty, no povedz.